Výstava MWC 2015 nepriniesla len hardverové vylepšenia niektorých mobilných zariadení, ale aj technologické inovácie. Tak napríklad som mal v rukách tablet, ktorý dokáže merať vzdialenosti, alebo smartfón, ktorý dokážete nabiť aj bez elektrickej energie, prípadne telefón, ktorý odblokujete svojim pohľadom. Nie je nič nové, že sa bezpečnostné overovanie prístupu biometriou dostáva aj do smartfónov. Čínsky výrobca ZTE sa však nezameral na otlačok prsta. Telefón Grand S3 sa preto stal novou vlajkovou loďou tohto čínskeho výrobcu, ktorý do neho implementoval biometrickú technológiu iPrint ID od spoločnosti iVerify. Technológia prostredníctvom prednej kamery skenuje unikátne žilky v ľudskom oku a po úspešnej identifikácii používateľa sprístupní samotný smartfón. iPrint ID by sa nemal dať oklamať použitím fotografie očí a funguje dokonca aj pri slabom osvetlení či v noci. Problémom nie je ani unavené, krvou podliate oko. Grand S3 má veľký 5,5-palcový displej a jeho zadný fotoaparát má až 16-megapixelové rozlíšenie. Ani predný fotoaparát sa nenechá zahanbiť so svojimi 8 megapixelmi, ktoré napokon potrebuje práve pre detailné snímanie očí. LG sa rozhodlo pridať na trh ďalšie zaujímavé nositeľné zariadenie. Watch Urban svojím prevedením pripomína luxusné hodinky, no pridávajú na vrch aj najnovšie technológie. Hodinkám dominuje kruhový 1,3-palcový P-OLED displej osadený v úzkom rámiku. Telo je vyrobené z nerezovej ocele a je k dispozícii vo farebnej povrchovej úprave z lešteného striebra alebo zlata. Celý módny vzhľad doplňa prešívaný kožený remienok. Hodinky si prinášajú množstvo funkcií, akými sú napríklad meranie športových aktivít a srdcového tepu až po informácie o kvalite spánku. Druhý model hodiniek pod názvom Watch Urban LTE pridáva navyše aj možnosť telefonovania a práce s dátami ako pri bežnom 4G LTE telefóne. Tak toto, čo držím, je jeden z najzaujímavejších tabletov tejto doby. Vyrobila ho spoločnosť Dell. Má hrúbku 6 mm. Na tom by ešte stále nič nebolo. Vo vnútri je procesor Atom. Ešte stále nič. Ale na druhej strane nájdeme jednu, druhú a tretiu kameru. Je to technológia od spoločnosti Intel RealSense a vďaka týmto trom kamerám dokáže tento tenučký tablet zmerať napríklad priamo z fotografie dĺžku a takisto aj výšku izby. Môžete si s tým pokojne zariadovať domácnosť, pretože tá presnosť podľa výrobcov je v niekoľkých centimetroch. Je to technológia snímania priestoru do hĺbky. To znamená, že tieto tri kamery dokážu odmerať naozaj celý priestor, ktorý je pred nimi, ktorý pomocou nich zaznamenáme. Okrem toho je vo vnútri Android vo verzii KitKat. Japonská spoločnosť Kyocera v Barcelone predstavila prototyp smartfónu, ktorý využíva svoj displej ako solárny panel a dokáže tak z neho dobíjať svoju batériu. Prototyp totiž používa priehľadné fotovoltaické vrstvy, ktoré sa dajú umiestniť pod dotykovú obrazovku alebo na jej povrch. Táto technológia pochádza z dielne SunPartner. Tá sa zaoberá výrobou týchto vrstiev pod názvom YSIPS Crystal. Vrstva v hrúbke len 10 mm je pripojená k čipu, ktorý má na starosti premieňanie slnečnej energie na energiu smerujúcu do batérie v zariadení a tak môže poriadne predĺžiť pohotovostný režim smartfónu.